Čisté srdce Blahoslavení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Matúš, 5. kapitola, 7. verš Traja pocestní sa stretli pri studničke v lese. Napili sa čistej vody, trochu si odpočinuli a tak chceli pokračovať ďalej v ceste. Jeden z nich zbadal nápis vykresaný do skaly nad studničkou. Ber si zo mňa príklad. A pocestní začali rozmýšľať nad tým, čo im chce povedať tento nápis. Prvý začal obchodník. Takto ja tomu rozumiem, že treba začať s malým množstvom. Stále pridávať, a potom z toho bude veľký kapitál. Malý pramienok tečie do údolia, zo strán sa doň vlievajú pramienky a je z toho potok, neskôršie rieka a keď sa vlieva do mora, už je z toho veľtok. Starec pokrútil hlavou a povedal. Ja si myslím, že ten, toto vykresal do tejto skaly, mal na mysli niečo iné. Ako nám veľmi poslúžila táto studnička, tak máme byť aj my užitoční ľuďom. Mladý človek zatiaľ iba mlčal. Preto ho tí dvaja vyzvali, aby povedal, čo si on o tom myslí. Ten začal. Súhlasím s tým, že máme byť užitoční. Ale predstavte si, že by sme v studničke našli špinavú vodu. Bola by pre nás táto studnička užitočná? Preto mi ten nápis hovorí, že mám byť čistý ako je voda v tejto studničke, aby som mohol byť užitočný ľuďom. Áno. Iba čisté srdce vie skutočne milovať a rozdávať sa v láske. Ak je dnes málo lásky medzi ľuďmi, tak to znamená, že je dnes na Zemi málo čistých srdc. A poštol Pavol nás povzbudzuje. Napokon, bratia, upriamte svoju myseľ na všetko, čo je pravdivé, čestné, spravodlivé, čisté. Lásky hodné, úcti to, čo je cnostné a chváli hodné. List Filipanom, 4. kapitola, 8. verš Čisté srdce je stále ochotné dávať a je otvorené. Čisté srdce už nie je zahalené seba láskou a už mu nič nebráni v uskutočňovaní lásky k Bohu, ako svojim blížným, Čisté srdce je spojené s Ježišovým srdcom. Pane Ježišu, daj svetlo našim duchovným očiam a daj nám silu, aby sme videli a pamätali nad dôsledky hriechov nečistoty a pomôž nám sa pred nimi chrániť. Lebo iba ten, kto má ruky nevinné, a srdce čisté, ten, kto sa neobracia k márnosti, ani falošne neprisaha, len ten si odniesie požehnanie od hospodina a ospravedlnenie od Boha svojej spásy. Amen.